zaznamenať a prípadne nejaké základné svedectvo, čo zažili? Nemám zatiaľ takéto detailné informácie. Áno, sú tam. Plnia pokyny, respektíve úlohy presne podľa požiadaviek ukrajinskej strany. To je to, čo môžem povedať. Ďalšie detaily zatiaľ nie, vzhľadom aj na ich bezpečnosť. Tak sme sa zatiaľ dohodli, ale určite, pokiaľ bude potrebné, budem informovať podrobnejšie aj vládu, ale a samozrejme potom aj verejnosť. Ale zatiaľ takéto detailné informácie vzhľadom na to, že len začali fungovať a pôsobiť, tak ešte zatiaľ také nemáme. Čo sa týka pomoci Ukrajine, ako vy vidíte, pomáhame dosť, dostatočne. Už sú v hre aj Zuzany napríklad, že by mali ísť na Ukrajinu. Ako to vy vidíte? Ja som presvedčený a myslím si, že áno. Patríme určite medzi krajiny, ktoré pomáhajú vzhľadom aj na svoje možnosti, veľkosť, počet obyvateľov najaktívnejšie. Aj vo vzťahu k humanitárnej pomoci. A viete veľmi dobre, že funguje aj humanitárny hub, cez ktorý ide humanitárna pomoc ďalej na Ukrajinu. A myslím, že k dnešnému dňu viac ako 500 tón takejto pomoci prešlo. Takže myslím si, že áno, že pomáhame naozaj aktívne. Zatra vás čaká odvolávanie, či možno od toho očakávate? Uvidím. Nie je to už také koľko? Už je to nejaký šiestý krát, myslím, že už... Šiestý krát... Úprimne poviem, tak nebudem teraz hovoriť, čo očakávam. Sú hre všetky možné možnosti a naozaj som pripravený na každú z nich a budem tomu čeliť. Je to na rozhodnutí poslancov. A ja to rozhodnutie samozrejme budem rešpektovať. Ale podporu svojich koaličných partnerov cítite? Áno, samozrejme cítim. Sú tam aj rôzne názory, ale to viete veľmi dobre aj z minulosti. Mnohým z nich ľudsky rozumiem. Ja to vnímam ako spätnú väzbu aj od nich. S pokorou je veľa vecí, ktoré sme mohli urobiť lepšie. Určite je veľmi veľa vecí, ktoré sa podarilo a ja to tak aj vnímam a uvidím naozaj, aké bude ich rozhodnutie. Ďakujem pekne. Aj my ďakujeme. Ďakujem pekne.